aj vy ste vyčerpaní po dlhých pracovných dňoch, unavení z každodenného zhonu a pociťujete potrebu načerpať nové sily? Vítame vás vo vitálnom svete v Krompachoch na Kúpeľnej ulici, ktorý sa radí medzi najmodernejšie zariadenia svojho druhu. Už v stredovekom Ríme relaxačné procedúry spojené s osviežením tela a upevnením zdravia boli prirodzenou súčasťou života ľudí. V našom vitálnom svete si môžete vybrať zo širokej ponuky procedúr. Atmosféru rímskych kúpeľov dotvárajú 4 druhy saun, a to parná, bylinková, fínska a soľná. Ako najväčšiu špecialitu by sme chceli spomenúť soľnú saunu, ktorá je jedinečná a návštevníci si môžu vychutnať pobyt v prostredí morskej soli, páry, soľného jazierka a tak relaxovať v tomto výnimočnom prostredí. Účinkom fínskej sauny je predovšetkým uvoľnenie svalstva a pohybového aparátu. Parná sauna navyše uvoľní póry vašej pokožky. Ostatné procedúry pozostávajú z 2 rôznych masážnych sprch, vodnej cesty, perličkového kúpeľa, fínskeho vedra, ľadového bazéna a ľadopádu. Na recepcii si môžete priobjednať klasickú ručnú masáž. Príjemne oddychnúť si môžete aj na vyhrievaných lehátkach v tepidáriu alebo pri relaxačnej hudbe v odpočívavni pri krbe. Ďalej ponúkame využitie vitálneho sveta pre firmy ako chránenú dielňu pre úrad práce. Vitálny svet môžete využiť taktiež pre svoje firemné posedenia či vyhradenú spoločnosť s možnosťou občerstvenia v podobe švédskych stolov. Vitálny svet je vám k dispozícii každý víkend počas celého roka a cez zimné mesiace denne. Príďte aj vy vyskúšať naše služby a doprajte si nezabudnuteľné chvíle oddychu v našom relaxačnom centre.